Chalani, tie výsledky, nič moc. Som neproduktívny, keď som hladný, tak som nervózny. Keď si muž, máme sa držať pod 10% tuku, by sme mali dať dole 20% tuku, minimálne. Vy máte tuk distribuovaný najmä v strede tela. Tuk na bruchu signalizuje, že máte zvýšený kortizol. Ten lepok vôbec, ale nie to mlieko. Čo sa týka tej postavy, tak tam je to kľúčové. Vyhodenie problematických potravín, suplementácia, tréning a sme tam. Kalani sa stravujú alebo stravovali tak, ako aj vyzerajú, čiže nie úplne dobre. Zatrhol som im všetky veci, ktoré im škodia. Nastavili sme si nejaký postupný systém, aby to bolo krok za krokom, aby neišli zase z 0 na 100 za jeden deň. Na koľko percent s tebou môžem počiť? Naplno. Som ready. Ja som odhodlaný. Takže 100%. Mhm. Ráno, práve sme sa zobudili v Trenčíne a ideme makať. Tak poďme na to. Nazdar. Čaves. Čau. Čau. Ideme na to? Tu mám tréningový program. Som zvedavý, že čo mi ukážete, v akej ste forme, keďže ste doteraz cvičili. Takže mám na vás nachystané zaujímavosti. Poďme na to. Poďme. Najhorší cvik pre mňa vždy bol bench, alebo teda tlak s veľkou činkou na lavičke, pretože ma nikdy nebavil, nikdy mi nešiel a nikdy som nenašiel spôsob, ako si ho obľúbiť. Drepy. A jedna, prvý cvik, drepy. Čiže drepy. Najprv drepy, minúta pauza. Tlaky. Vždy sa začína vlastne tou fázou, kedy sa spúšťa tá váha. To znamená, že pri benchi je to toto. Pri drepoch je to, keď ideme dole, pri zhyboch je to, keď ideš od hrazdy dole, hej, a podobne. Ďalšie číslo je pauza v spodnej pozícii, čiže keď tam je 0, tam 0, tak žiadna, hej. Keď je tam ďalej jednotka, to znamená, keď ideš hore, hej, keď zdvíhaš tú záťaž alebo z drepu hore, čo je 1 sekunda, to je normálne opakovanie, a 1 sekunda je tam, 1 sekunda, to je pauza hore, hej. Čiže v tomto prípade ideme 3 sekundy dole, hore, pauza 3 sekundy hore. Hej? Mm-hmm. 3 série po 12 opakovaní. Hej? Vždy sú prvé série, potom sú opakovania. Je podstatná intenzita, aby sme to odcvičili všetko akože s prestávkou iba 60 sekúnd medzi... Radšej menšie váhy, čo budú veľmi podľa mňa oproti tomu, čo ste zvyknutí trénovať, tak budú veľmi nízke, ale to je v poriadku. Ale dôležité je, aby sa naplnili všetky tie parametre. Aj to tempo, aj ten počet opakovaní, aj ten počet sérií, aj tá pauza. Samozrejme, keby sa stalo, že prvý týždeň napríklad sa môže stať, že tých 12 nedáte, tak keď spravíte 8, tak sa nič nedeje. Ako náhle urobíte, že 3 série po 12 opakovaní v tomto tempe s tými pauzami, s nejakou váhou, ja neviem, 50 kg, tak ďalší tréning potom môžete pridať 2,5 kg. Uh-huh. Hej. Keďže chalani necvičia prvýkrát, celý tréning, ktorý som im nastavil, sa bude niesť v duchu toho, že už majú nejaké skúsenosti.
Na začiatku sa pozrieme spoločne na techniku všetkých cvíkov, aby som sa uistil, že cvíky vykonávajú a budú vykonávať správne. Novinkou pre pánov bude určite zaradenie tempa opakovaní. Tempo opakovaní im pomôže viac kontrolovať celý pohyb, takisto samozrejme sa predĺži čas pod napätím, čo teda v preklade znamená, že všetko bude pre nich ťažšie. Keďže sme si za cieľ vytýčili minus, teda minimálne minus 10 kg, tak celý tréning musí samozrejme byť v súlade s týmto cieľom a tým pádom musí byť dostatočne náročný, ale samozrejme bral som v úvahu aj to, že chalani majú náročný životný štýl a tým pádom tréningy, ktoré pôjdu, budú nastavené na frekvenciu 3 až 4 krát za týždeň. To znamená, v prípade, že budú mať nejaký ťažší týždeň, tak budú trénovať 3 krát a v prípade, že budú mať nejaký ľahší týždeň, ak sa im to vôbec podarí, tak môžu trénovať aj 4 krát. Čo sa týka samotných cvikov, tak celý tréning bude postavený na základných cvikoch plus samozrejme tým, že chalani budú cvičiť aj v rámci nejakých domácich podmienok. Ukazoval som im na tréningu aj nejaké alternatívy cvikov, ktoré vedia využiť aj doma. Chalani mali najväčší problém, čo sa ukázalo hneď na začiatku, s mobilitou, so skrátenými svalmi a najmä so stuhnutým chrbtom a stuhnutou hrudnou chrbticou. Na tento problém som im ukázal samozrejme v rámci rozcvičky nejaké cviky, nejaký dynamický stretching, nejakú masáž na foam rollery a dostali za mňa, teda odo mňa úlohu, aby pracovali na tejto mobilite ideálne aj mimo tréningov, to znamená ideálne každý deň, ak by si našli 10 minút na to, aby sa trošku povalžekovali a trošku ponaťahovali. Nie som zvyknutý vôbec na takýto typ tréningu. Ja som naučený, že idem chudnúť, tak idem chodiť behávať, cvičiť ešte k tomu. Idem možno na nejaký airbike, idem robiť kardio a tak ďalej, ale že sa idem naťahovať a že idem robiť iba drepy a tak ďalej, tak to som nečakal. Takže som veľmi zvedavý, že aké toto priniesie výsledky. Veľmi zvedavý. Technike, ako to už občas býva v rámci nejakých klasických kulturistických tréningov, ktoré išli chalani predtým, sa stáva to, že teda človek sa viac sústredí na použitú váhu ako na techniku, čo sa ukázalo aj v rámci drepov, ale takisto aj výpadov, kde som chalanov opravoval, pretože pri výpadoch boli príliš predklonení a som ich dal viac ako keby rovnobežne alebo kolmo. Tým pádom samozrejme zapojili inak svaly, zapojili iné svaly. Je to úplne niečo inom, keď naozaj vidím, že aj tá frekvencia, aj to množstvo opakovania, ale presne ten čas, že koľko napríklad spúšťam, koľko trvá zdvihnutie, koľko je naozaj v tlaku ten sval, všetko hrá obrovskú úlohu. To sa mi páči naozaj, že s prázdnou činkou a som dokázal sa zapotiť a naozaj by som povedal, že aj nevládam. Takisto na úpravu techniky alebo úprava techniky sa ďalej potom ukázala aj na tom, že chalani boli spotení aj pri použití dvojkilových jednoručiek, kde možno bežne by používali 6-8 kilové jednoručky. Najzásadnejší problém bola určite technika vplyvom toho, nie že by chalani nevedeli dobre cvičiť, ale vplyvom toho, že si nakladali ťažké váhy, čiže sme to mierne skorigovali, viac sme sa sústredili na techniku, aby bol pohyb čistejší a hlavne, aby bolo opakovanie v plnom rozsahu pohybu.
No a takisto tá mobilita, skrátené svaly, chrbát, na čom určite budeme pracovať aj mimo tréningu, ako som už hovoril. Takže máme za sebou prvý spoločný tréning. Chalani cvičili v podstate tréning, ktorý je zameraný na spaľovanie tuku, na produkciu rastového hormónu, keďže ide o najviac tuk spaľujúci hormón. Sú trošku z formy samozrejme, ale tak to sme čakali všetci asi. Možno oni menej a viac, ale verím tomu teda, že po prvých 3-4 týždňoch budú úplne na tom inak, ako sú v tomto momente. No a budeme ich samozrejme všetci sledovať, držte im všetci palce, tréningy tu sú to náročné, mám ich tu. A som zvedavý na to, ako sa posunú. Nebudem klamať, ráno keď som sa zobudil, som bol naspeedovaný, ale už keď sme začali sa rozťahovať, tak mi všetko jednoveru nebolo. Takže naozaj máme na čo makať, šlachy treba ponaťahovať a zistil som, že sme boli úplne naozaj celý takto skrátení a jediné, čo treba spraviť je začať sa trošku natiahovať, takže poďte sa aj vy natiahovať s nami. Super, naozaj úplne iný štýl tréningu, ako som aj ja doteraz bol zvyknutý. Čisto nejaký bench press, potom nejaké tlaky, a možno kladky, naozaj úplne iný štýl. Zistil som naozaj, že aj bez váhy, čisto iba s tyčkami sa dá zadýchať a dosť zdatne, že ešte mi je naozaj trpnú časti tela. Takže ja si myslím, že máme veľmi veľa na čom pracovať, na čom makať. Už iba po rozcvičke som si myslel, že máme jeden tréning za sebou. Ale o tom to je naozaj, aby sa nám trošku aj tie moje šlachy aj bratovi natiahli, keďže to nevyzerá úplne rúžovo. Teším sa naozaj, čo ukáže ďalší týždeň, ďalšie dva týždne, kam sa posunieme a poďme do toho. Brutál bolo to, že tu bol Mirec, pretože nám naozaj vedel ukázať, poradiť, upraviť techniku, počítal nám to a tak ďalej, to bolo super. Boli to cviky, ktoré som teraz veľmi málo cvičil. Naozaj som veľa cvičil na strojoch a s rôznymi typmi činiek a teraz to boli také trošku špecifickejšie cviky, takže teším sa na tú zmenu. No a som zvedavý, ako to zvládneme doma bez neho, takže uvidíte aj vy pri ďalších častiach, že ako sa nám to podarí. Sám som veľmi zvedavý. No a ako bonus pre vás všetkých, ktorí ste v tom s nami, alebo teda hlavne s chalanmi, máme prvú časť tréningového programu, ktorú si viete stiahnuť zdarma. Stačí, keď kliknete na link v popise tohto videa a môžete sa k nám pridať aj vy.